No dobre chlapci, nové video, jak sa vraví. Máme tu dneska tohto levický Ronnie Coleman, čo je čo neviete tí, čo neviete, spolužiak zo strednej, čo mal 140 kg a schudol na 27,5. No a teraz má proste kalistenika, viete, ako plenč, kokotiny, hore, dole. A dneska ideme trošku posilku dať, drepy a potom on dá nejaké špekulácie, že čo budeme cvičiť. Ty kokos, to sa jak mixuje. Low bar, no. Také cheaty, že čím to máš ako nižšie, tak vieš dať viac kill, ale to už sú... Hej, no. Mal som dať nižšie, čo? Nie, počkaj, to dám do piči. Neviem, ako ciguši tu nehajú a idú preč. Toto si nedáme, že aj dve naraz. U nás v posilke vidím ktorých s tým cvičí, to je... No, dobre, chceš ísť 80. Potom mi už platničky povedia, že... Počkajte. Vypíname. Jedna hrdzavšia ako druhá. Ale toto sa mi páči, že také, vieš, také oldschoolové železné závažia. Hej, to sa... Neviem, koľko váži. No sa... Odkúsnú z toho a zrazu tam má 3 kg menej. Človek sa cíti, že proste tam je oni, že ojebávajú ťa, že vieš, nie 20 kg, ale že 17 alebo tak. Nejdeš tu, ne? Ty rest? Teraz restuješ 3 minúty? Nie, ja idem. Ty si bol? Ježiš, ne. Potom si môžeš ísť koľko celá. Potom to asi o 100 kg. Budeme ležať. Teraz si to chvíľa. Idem. Ježiš. Tak riadne jebnúť. Jeb. Nechcel som ho, jak sa to hýbe celé. No. Ja som dal trochu nižšie, ako nevadí. Som zbadal. Nevylec. Už kostrič začínam cítiť. No. To je už staroba. Dal som to vysoko? Tak dám to na one. Dal to dole vyššie. Ešte aj lítka si dá k tomu. Koľko si išiel? Neviem. Ty len, že podľa pocitu? Čo je, more chlapci, kde máte váhu? Kosi. Však rozmýšľam, či idem 120, alebo čo spravím s tou hlavou. No veď. A keď ma roztrhá, tak čo? Ale to už si musím dať opasok. Idem nejaký ujebať do... Nebaj obíde, bratre? Ty kokos. Toto je pre nejaké deti do piči. Či tučný som, alebo čo? Už si musím dať hudbu, lebo to už nie je sranda. Nechceš túto, ne? All of the Queens? Nie je dobrá. Tak sa volá tá hudba špatná? Neviem. Toto ti pôjde dobre, tento opasok. Mám to ako dole.
Mám byť tu? Slowly it's taking over. My body can't control now. I feel like I can fly, can fly, can fly, can fly, can fly. Tebe asi dáme Dobrý stojan, celý sa, one. Tebe dáme asi Malo by ísť tých 160. hej. No, Mám tam dať jedziny. Ja už som docvičil toto, už asi vyvočiť, ne? však môžeme to zhodiť ešte, čo si? To nebudeme zážať do opečenia. A však ty si aj išiel aj dosť, no na môj vkus veľa opakovaní. Aj momo, ale aj. Takže 160, hej? Akože ešte som to nešiel. 150, čo som ti vravel. Tak zbadáme, či prežijem. Keď chceš, aby som ťa spotoval, tak musíš ísť takto dozadu. Aj dobre, povedem. Poďme. Ako, nie. Dobre, škôlka. Čo nemusíš ma spotovať, ale vieš, teraz rest, že 10 minút, ale nie. Však to zatiaľ sme mohli zhodiť a mohol si ísť ty. A tak, Cítim si spodný chváľu teraz. a ja do piči, že oni. Že túto, kde máš kostrč. Mne potom to vyjebe asi kostrč. A treba trošku. A toto je čo? To kosy, ako mohli by ste trošku investovať. Dostaneš pán, neprídeš sem. No ináč, hej. Padne si aj 10 kg dneska? Čet? Dobre, však idem, však čo? Po ten dybulov nepôjdeme nikam dneska. Idem na to. Musel som nabrať trošku, ne? Trošku rozstýliť. Dobre. Daj si, Dobre. počkaj, to nezalepí sa mi. Dobre, chlapci, teraz sa uvidí, či mi zajebe chrbát, zlomí, alebo čo. Poď aspoň čo najviac pokraj. Dobre. No tam narazím na to a bude. Ja do toho dovnútra. Ja som ináč tučný, ty kokso. Či to je malý opasok? Je to piča otázky. Kámo, ty sa kde zapínaš, však ti repera odídu. Dýchať vieš? Nie, že ťa budem chytať takto dozadu, žiadam, že... Ale nie, to dá. Dobre, ideme na to. Teraz mám nové trému, ja keby idem vystupovať. Ty kokot. Rozhádzal. Čo ti je? Pôjde to. 160, nie. Musel som robiť také zvuky, vie. Už sa to nedalo bez zvukov. Neviem, že raz a ide. Ale ešte jen 2 série. S týmto? No. Tak nič. Dobre, teraz rest tých 10 minút. Hodinu len trepirujeme. Dobre. Tam na tom frontlever, to je. Môže sa to rozjede. Neviem, či pôjde tá tretia, lebo už som taký, že až tak uvidí sa po... No, čo je, chlapci. A ten zvuk týchto oných, jak keď sa to trasie. Testosterón. Hej, a tie gumené pičoviny, to je na čo, to je zbytočná vec. Musím si napojiť cicinu. Dobrý tréning zatiaľ, stojím. Ale však oni, však pozri, poď sem. A tu... že by si tu zajebala. Veď normálne však... Dobre mi je, nerad. Ja to v pohode. Chill. A budeš si, dáš si... Ja to kvôli tebe teraz. Dobre, môj. Nie nohám. Robíš. Neviem, ako sa mi stalo. Ináč, keď ja budem smieť, tak to si nevšímaj. Smrtkám, čet. Čet, smrtkám. Ale ja väčšinou ako vyprážaný buzerant, vieš, rezne alebo čo. Ale ja len na pravej ruke. Ináč neviem, či nejdem už len jednu sériu, lebo fakt mi roztrhá turiť. Ja nepotrebujem sa tu, ne. Uvidíme po tejto, že ak sa bude cítiť človek. No. Dorazím nohy a potom. No akože ešte predkopy, zákopy. Tak som. Abo Presne ideš? chceš ešte nejaký iný, ako tlačiaci cvik. Už ťa nepočujem.
jebe. To už by aj stačilo. Dobre, toto je tu na čo? Aby si sadol a pozeral mi na rys. Dobre. To používal. To na tom? Na to niekto dal normálne? Už viem, prečo si to tam dávali, tú pičovinu. Tlačí ťa to? Hej. Tak, Som asi príde. lebo aha, toto už. To ty si rozjebal teraz. Počkaj, musím si to tam dať. Fakt? Dám si to, však more, vieš, ak ma to jebe. Nie je jedno, že som teplý. Hej, posilka. Hej. Už viem prečo. Dobre, čo spravím, koľko tam dám, čo sa... Vypočítať si to musí nejako v hlave. Cvičíš lepšie ako 90% ľudí vo fitku. Každý, že 4x12 a také pičoviny. Ale ja to zase vymením za oné sety iných cvikov. Aký mám dať progres? Ty koko, toto čo je za hamstringový stroj? Normálne, že ako ťažko mi to ide zrazu. Ale nie, že váha, ale tak.
Tá, on je toto treba namazať, alebo čo chlapci, kosy. Treba to, vieš, ide sa. Dobrý deň. Budem dýchať do mikrofónu teraz. Budem ti to držať. Dobrý deň. Rozhovor. Čo mám vravieť do piči? Aký ste mali deň dneska? YouTube, Kofomen TV. Kofol už ste mali dneska? Kto ti nedáva kofolu, tak nebudú svaly. Počuli ste to od 100-kilového gigačeda. Sam Sulek zo Slovenska. Šiltovku má. Ale počúvaj, jak mohol vyhrať pro kartu na takej diete? Tak jak by... Čo ti jebe, že on... Keď máš dostatočne veľa pičovín do seba dávaš inekcií, tak môžeš ísť aj Ale aj tak je to akože sranda. Tak ja, dobre, začnem sypať, budem na kofole a vyhrám oni. Povedzte nám svoj meal plan. Kofola 16 litrov denne. No veď to je akože tak. Chat, ak je toto prvýkrát, čo ma počujete, tak sa jebem na to. Ja keby streamujeme. Nejaký skúsený. A toto sa tiež nedá, serete ma kosy už, fakt. Nepríde do piči. Už sa nikdy nepríde. Aj tam sa dá dole držať, dobre. Fú, teda na moje stavy mám. Ide rozjebať. Dobre chlapci, teraz ideme hrať, konečne hrať niečo lepšie. Teraz sa ukáže, aký som suchý, že 100 rokov som nebol na dipoch. Neviem, či bude taká technika odo mňa. Teraz mám trému, chlapci, stresy. A po tých nohách to nevládzem. Úplne sa mi trasú nohy. No. 5 cykov som išiel a nevládzem. Dneska bude, centrálna nervová ústava trpeť. Že ústava, čo som zajebal? Však čo sa budem, nemôžem sa šaškovať tu, že 10 kg si dám, alebo čo? To je koľko? 48? Dobre. Ty? Toto si zapneš. Toto len prepcháš, potom to prepcháš takto, potom takto a uvidíš. Počkaj, to som sa stratil. Teraz kde to zajebem? Tam najdlhšie ako napríklad tu. Dobre. Koľko ti chytím, more? Koľko ty máš také špekulácie, že takto šeliak to prepliec? Tak je to zapnúť, tak je to manuáli. Čo? No. Tak potom to musí pridať mi aj plus 20 kg na PR-ko. Máš to poriadne? Kokot, jak dobre sa to... Ja keď som išiel, tak jak šašo som to mal, vieš, že tuto, vieš, na kolenách. Zabudol som počítať, 3 som mal jesť, že? Do 3 nevieš narátať, bez toho by si rátal. Čo si povedal teraz? Smrdím ako rič. Vyfrážaný, zrezený. Aj to už takto. Nevadí, však čo? Nech mi aj rozjebe ramena. Neviem, čo sa budem. Keď už, tak už. Jaká je tam kvalita, more, rozmazaná. Keby fakt, že Xiaomi natáčam.
Henten čo, pozri. Ja, to je žena. Ja som chcel, že henten, jak cvičí, a to je žena. Tak dobre, tak tá môže. Sorry. Nechcel som. Papulu mi natáča, smradlavú zašťatu. Postav sa s tým, že ti to neotvorí, lebo zvykne sa to ne? Skoro som sa vyjebal aj. Dobre. Však nové na cicinu mi to ide, to už. You can call the shots now, you can take the lead. I can give you all or nothing. Dal si to, keď nedám tak, ne? To sa len, on sa len hrá. Takže 60 kg nabitý, to už je také, že... Pozri, čo to robí, jak sa to No, to už vyzerá, keď tam no nič. To keď takú váhu máš medzi nami, tak automaticky máš vajcia veľké. Dáš to. Nie sa dať, poď. Nehraj sa s tým. Ja sa aj bojím teraz. Klamal sám si. Keď si vstával. Ale to ide, som išiel spať. Tak optimálny spánok, všetko. Tak ako treba. Som sa triasol pri Komu je? 60, aký som suchý. Ja si budem nadávať celý deň, som dal 60. No veď jasné, to ti dojebe celý deň. Ja keď nedám niečo, tak mám chuť, že vieš, že nedáš nejakú váhu. To nebolo ani píja. No veď to, ale si vezmi, že nedáš nejakú váhu, čo si predtým zvykol dávať, ale pritom to nevie dať 90% ľudí, ale máš taký pocit, ako keby si menej cenný, že zabiť sa chceš. Prosím ťa, chyť mi ho, prosím ťa. Nech to. Teraz keď nedám, že... No dobre, zbadáme, koľko dám, ale... Teraz som mal také hlavy, jak pri tých drepoch, či hlavy tlačí. Čo, rozopal si to mal? Čo sa stalo? Ja sa to rozoplo, popri tom ešte. Glitch. Dobre, ale 10 týždňov som nešiel dipy. Ledva som dal 60, oplatí sa tam mal 70. Áno. Keď už, tak už. Smrdím ako potkan. Ja som na YouTube suché nohy, suché ruky. Aj ty si... Dám. Ja si myslím, že určite je dobrý nápad niekedy to nasypať. On myslí kreatín. No, hej, kreatína a proteína také, to je sypanie, chlapci, keby neviete. Toto by som nešiel. Toto je world record. To už by som sa zranil, lebo neľúbim takéto robiť so sebou. No nemôžeš to na YouTube. Budú smiať. Ale ty čo? Tak 60 si dal raz, kto to dá? Kto chodí do posilky? Si to sa aj nepostavím. Nie, dobre to dopadne, nejeb sa, Marieš, ak už to piči. Čo sa jebeš? Priepaný to nedá. Lock in. Poď. Piči, ale bolo to skoro ako. Nebolo to také na piču, ak si myslíš. Dobre to bolo, čo chceš. Zase? Hneď zase? Ty kokot. Môžem sa ísť obstrojiť, keď príjem. Nie, čo si kokot. Chýbalo ti len už to dotlačiť. Ale čo si, Magor? Koľko máš kil? 77. 77 kg a dá 60 kg raz, no tak to je skoro 100%. Dvakrát, ja som dal dvakrát. Dvakrát. Tu je čo, koľko percent? 90. Ideme plánu. Takže sa nejeb. Dneska som sa ukázal. Ale dobre, však to si aj vezmi, že jak si koľko hodín si zase spal ako debil. Aj to je to. Aj to je. A čo? A ešte aj to je to? Jedol si ráno niečo? No tak ani sakaridy si nedol ani kokot. Že si dal 60 raz, tak to je ešte dobrý výkon na to, že si ona. Není dobrý. Tak to už sú tie stavy, to poznáme, tie body dysmorphia. 20. Čo? Nechceš mi 20? Ďakujem ti. Ďakujem. To čo si robil s tým jazykom? Náhodou.
Svoje 40-hodinové video. Viem, čo teraz ako prežívaš. Teraz je aj dobrý nápad, že ísť do obchodu, lano si tam popozerať a oni. Také zvykne mať tiež nápad. Ja keby nedám tých 160 tiež, ja neviem. Ja by som si tam hodil na chrbát. Ja ináč to, že hej. Tak to za to. Mám napumpované nohy, takže v podstate som o 10 kg navyše noha. A ešte, Áno, takže 60 bola 70. ešte to aj nebolo optimálne, lebo na drepok si spravil svalovú únavu, CNS si rozjebal už tam, čiže za to nešli dipy. Nie si riebneš hlavu. Aj si zaslúžil. Prefetovaný už, čo rozpráva? Vybavená vec. Koľko si išiel? 20 opakovaní do piči? 10, neviem. To už by som, kardio. No. Na pull-up som dal to. Ale ešte, no a ďalšia vec, že včera si išiel ten pull-up a dal si PR, tak aj to má na tom. Nový deň, nový ja. No hej, presne tak to funguje. Tuto niekto asi je, však tu má uteráči. Alebo však tu aj, no. Čo sa hráme? Budú sa mi posmiať komentovať. Ríšo? Nevie nič. Ale však tam máš toľko, však ideš, jak keby tam nie je nič. Čo sa jebeš? Vypli hudbu, lebo tam kokot. Konečne. Pičovinu vypli. Aj mi to rátaš? Mám ti ráta, si nehovoril. Chlapec je zase 20 opakovaní. Optimálny cvičenec. Ani to necítim do piči. Na spánok jebe, na jedlo jebe a dá 60 raz. Dobre. No však za to hovorím, že to je dobrý výkon na to, že robíš si čo chceš. Čo si tu zase robil špekulácie? Zapával som obecenstvo zatiaľ. Ja to nikdy nebude dobre. Komfort. Však aj ja už mám nervy na to, že čo robím do piči. Desať hodín na nastavuje. Ty kokos. Nie, že by to chytil takto. Či to jebalo úplne? Podáš nám 300 kg? Ty kokos. Mňa odjebalo minútu. To som sprepálil aj. Dám to toto. Toto bude akurát. 32 kg na jednu. Nezajebalo ti trochu. Ale ja ide málo opakovaní. Roztrhne sa ti extru. Vidíš, a hotovo. Ja nejdem, že 20 a tak. Pozri, aké to bude o ničom, keď toto spravím. No ukáž trip. Úplne také isté, to je celý záraz. Musí trinskať z toho kokosa. Kokotko. Sa ti oplatí 3 opakovania na kokosy? Povieš si, že pičovina, ale hej, chalan ide, že 20 opakovaní. 12. Potom som nedal tipy. Toto je už ľahšie do piči. Ale napumpuj. Ideš, ak keby tam bolo 400 kg, tak nie je práve to ľahké. Lebo ti to odmontuje. To som išiel takú kardio sériu teraz, ty kokot, že až 8 opakovaní. Ale to nemôže ísť tak ľahko. Od prvého musím, že
Vieš, Si tak blížiť, náhodou neodhadneš, ale tebe si. práve že keď ješ veľa opakovaní a menšiu váhu, tak si skôr, to je ten feťak, že fakt si odjebeš, že skôr si odjebeš tie kĺby a šlachy, ako keď robíš toto. Fakt, že. Sorry, chlapci, majú reklamnú prestávku. Chceli sme doriadiť Kalana. Dáva toľko nevedli, že ani my toľko nedáme 2 dokopy. Na doťahy detské. 8 opakovaní, ty kokot. Nie, už na piču. Tuto dám, komu to bude vadiť, nech sa príde sťažovať. No Ríško, Ako vysoko? buď ideme, že... Bude aj vidno? Čaute. Pozri ho. Ide chlapec. Máme 77 kg a 20 na biceps. Môžeš si gratulovať. Tam som 70 lift, takže som suchý. Dobre, už. Mohol by som tam dostať. Zrazu ide veľa opakovať, keď má väčšiu váhu. Väčší 30 kg. Ako položíš? Asi ako mám dať na bicák? Na vytáčačky ťažko, možno na kladiva. Pozri, môže cvičiť. Jak starý šejk, začne steroidovať. More, ešte si mal toto. Čo sa jebe? Tak to som... Nie. Som aj nepred... Čiže teraz rest 4 hodiny. Ukážem trošku suchotinu. Vidno, že má 96 kg. Áno. Čo ti jebe? Že by som nevedel ani chodiť, keby som toľko kg. Keď som mal 96, a necvičil som, tak som myslel, že už zdochnem, keď budem o 3 kg viac. More, na čo cvičím? Dá sa toho... No, vieš, ako myslím. Som si vravel, že so mnou keď docvičíš, tak sa budeš cítiť, ako keby si ani necvičil. Či? Keď zobral 32, vyzerá, že má 400 kg. Ale vidno, že si... Jemný swing. Vytáčačky tam automaticky 10 kg menej. Dobre. Áno. Neviem, ktorou som začal, dobre? A jazyk nemá také. Dobre, chlapec, už ide 20 opakovaní zas. Nejdem sem učičiť. Prečo? To je teraz 5 minútovej, sekcia len moje. No. Every turn felt like it was wrong, but I kept going to show I was strong. Pushing to my own song, but you came, you made me sing. Tak toto bolo. Dám ti zoom, dobrá? Lagol celé video. Dobre, čaute. I needed to be still. Opakovanie, veď to sú ramena. Nejdem
nemusíš na silu cvičiť stará. Ale dobre môj, však dobre. Made me see the weight I put on me was too much, too tough to heal. I needed time, I needed to be still. Akurát. Môžeme ísť domov. Deep inside I felt so gone, broken to hell to every wrong. I'm letting your light shine, I'm letting your love work through me. In every moment. Stačilo? To bola testovacia. So mnou cvičiť, to je ťažko. To nechápe človek. Ale však rovno fúst, čo sa hráš? Fúst, tak daj. To by som si nesadol. To by si nemusel povedať. Však a? Podám. No tak zbočka ešte nechoď, čo ti je? Pozri, optimálny cvičenec. Vidno, že Pula pridáva, na to mu ide karta. Aha, aj táto pičovina tu je, dobré. Tuž jebákovú papulu nenatáča. Čo si spravil? Že 90 to mám ako... I needed to be still. Akurát si povedal. Podám ti, počkaj. To už boli kardiové opakovania, tebe treba gym pin. Máme gym pin, tuto 20 kg tam pridať. Taký čempín, čo vypráva. Krása tu a pritom full stack by si tam mohol dať. Ja som toto riešil nešiel, že v živote tento cvik, takže nešiel som to nikdy, však nemáme takéto v tej rici. Hlavne, že kosi toto máte výhodu, že máte takéto. Dám 30, že čo sa stane? Dobre, ale musíš hovoriť, že aj techniku a tak, lebo fakt neviem, že ako. Nejak ramena pritom mám... Hej, lebo nejako, hej, Aha, takto si išiel dole. aha. Ale ty sa len takto daj, ako aby si mal neutrálne ruku. Prehneš sa. Takto. Ináč maslab ešte zvykneš, ty by som nedal ani jeden. Čo toto je ako, no. Ale je to skôr o tej maslab, že sile alebo technike?
nevládzeš, tak masla bežať za jeden deň. Bol tu malý chalan, nevedel sa vyťahnuť aj na gume, takže som mu dal že gumu a ukázal som mu techniku, že ako má počkať do toho bodu, vieš. Že nech potom potiahne, vybuchne, keď dal 5 za sebou. Takže muscle up je čistá technika a samozrejme dá sa to cvičiť aj na silu. Striktný muscle up, hej. Ale keď chceš len tak vedieť muscle up, že chlapci pozrite čo viem, hej. Nesmiete sa, keď ma to stiahne dozadu, debili. Čo som si dal asi málo. To si daj ruky. Ako? Teraz ťahaj. A zase si išiel tak nízko. Nevadí. Máš spodné hrude určite. Nesedí mi toto veľmi na ramená. Vieš, že ma jebú ramená pri tom. Že nižšie akože? Asi by to bolo lepšie, lebo ja mám akože dosť ramená také, že... Cítim sa pri tom na piču, ale tak čo už, dokončíme to. Teraz tak efektívne som dal tento posledný cvik, že som sa mohol radšej zvýšťať. Môže ísť domov. Teraz to asi ho nedám, takéto do teba. Idem a ja skúsiť, čo sa stane. Dobre. Šanca chlapci odcvičujú. Ja sa idem zraniť. Mám piči všetko už. Kde už? Dobre, aký som to asfaltí. Chlapec je Herkules oproti mňa. Aký je veľký? Jebeti. Hopa. Big, aký si bombarder? No. Čet som rozjebaný jak šrot. Dobre chlasi, docvičili sme. Dobre bolo, všetko dobre bolo. Jak sa vraví. Hladný som. Už aj je, čo mám rozprávať, kokotiny. Hladný som, smedný som. No a... Sobáč spodný taký, ak keby že mám platničky rozjebané. Alebo aj mám. Budú aj častejšie takéto videá s chlapcom. To povedal teraz, ale neviete ešte. Dobre, možno raz za mesiac alebo tak. Nebudem klamať. Nebude preháňať, nečakajte nič. Ale je to určite lepšie, ako keď sám tam behám a kokotím, len tam musíme trepem. dohodnúť, že čo ideme cvičiť. No. Lebo ty keď pôjdeš nohy a full body potom a ja idem 70 kg dip, lebo nevládzem. Ale na 7 opakovaní nepôjdem. To mi budú všetci nadávať teraz v čete, že ježiš. V čete? Ríšo nedal 70 kg, aký suchý. Ale dobre, máme sa na druhej strane, že 77 kg máš, nežral si,
Nespal si normálne. Predtým deň si išiel na pull-upy PR-ko a... Mám taký, a ešte sa ide čudovať. Prečo som to nedal? Jak si to moje telo dovoluje, že som to nedal? Sorry. Neviem. Nemám sa rád. Dobre ľudia. Jak sa vraví? Vidíme sa o rok pri ďalšom videu. Možno tam budem aj ja. No však... Vieš ako. Kofolu nezabudnite dať. Ja aj kofolu isto. To som zabudol povedať. Kto to pozrel, toto 1 000 000 hodinové video, alebo 10 minútové, lebo nevieme natáčať. No moje Gogomen TV už rozpráva jak oni. Tak napíšte, že Rišo je suchý do všetko. Je to tak? Dobre ľudia, vidíme sa, majte sa. Ja, normálne youtuber, Gogomen, ty kokot.